túto reláciu podporili. Rok 2020 sa blíži ku koncu. Rok, na ktorý sme sa všetci tešili, nám otočila na ruby globálna pandémia. Aj napriek tomu sa v šampionáte Motorsport Rally Cup podarilo odjazdiť 4 podujatia a my tak môžeme vyhlásiť majstrov v jednotlivých triedách. Vitajte pri hodnotení sezóny MRC 2020. Do šampionátu MRC sa počas tejto sezóny zaregistrovalo celkovo 57 súťažných posádok. Najprv si spoločne pripomenieme, ako to vyzeralo na jednotlivých podujatiach. Prvým podujatím tejto sezóny bola 4. zimná rally Levoča 2020. 36 posádok zo 4 krajín zavítalo do Levočských vrchov. Snehu bolo menej než po iné roky, no silné mrazy umožnili posádkam štartovať na zimných rotových pneumatikách na zamrznutej a snehom pokrytej trati. V štartovej listine sme mohli nájsť aj 3 vozidlá kategórie R5. Do súťaže najlepšie vstúpil Benček, ktorý bol na nočnej rýchlostke najrýchlejší. V nastolenom trende pokračoval aj počas dňa a zaslúžene zvíťazil v hodnotení MRC. Druhé miesto aj napriek technickým problémom v samom závere brali Pazderák s Klapákom. Tretie miesto si odnesli Kysucký s Vojtkovou. Absolutnými víťazmi boli Zapala s Gviazdom na Fabii R5. Druhé podujatie sa uskutočnilo posledný februárový víkend v Krásnohorskom Podhradí. 45 posádok odštartovalo do 3 rýchlostných skúšok na známom úseku rýchlostnej skúšky Úhorná. Úvod rýchlostky bol na suchom asfalte, po vjazde do lesa bola cesta mokrá so zvyškami snehu a vrchná časť rýchlostky bola takmer celá pokrytá snehom, ľadom a posypaná kamienkami. Náročné podmienky si jazdci pochvaľovali. Aj na Úhornej sme mohli sledovať posádky na rôznorodej technike. V MRC dominovali od štartu Benček s Plichtom. Poháre za druhé miesto si odnesli Bartoš s Kubíkovou a na tretie miesto odsunula penalizácia za rozbitý retardér Minaroviča s Turňovou. Najrýchlejšími v absolútnom poradí boli Ondrej so Slovákom na Lanceri Evo 9. Po Úhornej nasledovala dlhšia pauza zapríčinená pandémiou. Súťažný kolobeh sa naplno rozbehol až v júli. Prvý júlový víkend zavítali preteky MRC na Polygón Tatry do Kopšivnic. 61 posádok z 3 krajín čakalo 6 rýchlostných skúšok a krásne slnečné počasie. Štartovnú listinu spestrilo aj 6 vozidiel kategórie R5 a viacerí známi jazdci. Plnú porciu bodov si z Kopšivnic odvážal Maroš Kysucký s Tímeou Vojtkovou. Po tesnom súboji s Kysuckým si druhé miesto vyjazdili Mutňanský so Špankom. Tretí najrýchlejší boli Vlha s Kalinom. Absolútne poradie ovládol len o 0,8 sekundy Martin Koči na Fabii Rally 2 Evo. Počas 4. podujatia zavítali posádky opäť na východné Slovensko, a to ku Levoči. Po Vyšných Repašoch štartovala Rally Levoča. Na 53 posádok čakali 4 rýchlostné skúšky na ceste medzi Vyšnými Repašmi a obcou Úloža. Krátky, no o to náročnejší úsek sa išiel v oboch smeroch. Množstvo divákov si prišlo vychutnať prejazdy za príjemného letného počasia. Víťazstvo z Kopšivnice zopakoval Kysucký. Druhé miesto po penalizácii obsadili Benček s Plichtom. Tretie Bartoš s Kubíkovou. Absolútne víťazstvo si pripísal Tomáš Kukučka na Volkswagene Polo Proto. Sezóna to bola síce krátka, avšak v tejto ťažkej dobe môžeme byť radi aj za tieto 4 podujatia. Priebeh sezóny nám zhodnotí riaditeľ šampionátu Motorsport Rally Cup pán František Debnár. Priatelia motoristi, priaznivci seriálu MRC, aj napriek situácii, ktorá je v tomto roku v našej spoločnosti, sa nám podarilo uskutočniť v rámci seriálu MRC 4 podujatia. Poďakovanie za to patrí predovšetkým dvom ľuďom, a síce Majovi Jurečkovi a Petrovi Hasajovi a samozrejme aj celému kolektívu, ktorí to zabezpečovali. No a v neposlednej miere treba poďakovať aj všetkým jazdcom, spolujazdcom, teda posádkam, ktorí sa zúčastnili. Na základe výsledkov jednotlivých 4 podujatí sme vedeli prideliť aj body podľa umiestnenia a dokážeme aj nejakým, síce biedným, ale dokážeme predsa len vyhodnotiť sezónu a nájdeme aj spôsob, ako oceniť najúspešnejšie posádky. V tejto chvíli nám ostáva iba dúfať, že situácia po zdravotnej stránke sa zlepší
a v nasledujúcom roku budeme môcť usporiadať aj podujatia v našom seriáli pre sezónu 2021. Koľko ich bude a kde budú, v tejto chvíli ešte nedokážeme ani predpokladať. A na záver tejto sezóny, priatelia, všetkým chcem popriať do nasledovnej sezóny veľa zdravia, spokojnosti, ale aj financií, pretože bez týchto nejde. Aby sme sa mohli aj naďalej stretávať na našich podujatiach, pretože, ako ja s obľubou hovorím, my sme partia ľudí, ktorým benzín nesmrdí, ale vonia. Ďakujem všetkým. Poďme si pozrieť priebeh sezóny v jednotlivých triedách. V A1-kách bodovalo počas sezóny 9 posádok. Na zimnej Levoči najlepšie začal Miro Jakub a ujal sa vedenia v triede. Skvelý výsledok, druhé miesto si pripísala takmer domáca posádka Kičák Turzák na favorite. Tretie miesto si odnesol Borovský. Na Úhornej dominoval Patrik Purš a vďaka druhému miestu si Jakub upevnil priebežné vedenie. Tretie miesto brali z Úhornej Vancík s Pavlíkom. Stoklasový trať v Kopšivnici sadla a pri prvom štarte v sezóne si pripísal aj maximálny bodový zisk. Jakub s Čižmárom potvrdili svoju rýchlosť a druhým miestom sa odpútali od konkurencie. Tretie miesto si z Kopšivnic odniesol Jaroslav Purš. V Levoči dominoval opäť Stoklas pred Puršovcami, Patrikom a na treťom mieste bol jeho otec Jaroslav. V konečnom hodnotení triedy A1 tak bolo poradie nasledovné. Na treťom mieste so ziskom 38 bodov sa umiestnili Patrik Purš s Richardom Krajčovičom na Honde Civic. Druhé miesto si pripísali Martina Ladislav Stoklasovci na Volkswagene Polo. A premiérový titul v triede A1 si vybojovala posádka Miroslav Jakub, Jozef Čižmár na Opli Corsa. Tak tento rok pre nás vyšiel veľmi dobre. Sme boli až nad mieru spokojní, že sme boli prví. Po niekoľkých rokoch sme konečne skončili aj prví, a nie druhý. Stále sme sa len už doťahovali na tie body, takže bolo to pre nás veľmi dobre. Sme radi, celé je to pre nás veľký, že taký triumf, že už sme prví, plánujeme jazdiť aj na ďalší rok, 2021, celé MRCčko, pokiaľ nám to že dovolí že technika a zdravotný stav. A za autom sme spravili už toho roku že nejaké vylepšenia, dúfame, že to všetko vydrží a budeme vyťazni. Chcel by som že poďakovať všetkým, Jožkovi, už navigátor Jožko Čižmár, hej, že sme tam, že kde sme, to je jedna vec, lebo sme tým. A potom, že našim sponzorom, ktorí nás posúvajú, hlavne rodine, ktorá nás drží a podporuje v tým, že by sme to mohli robiť. Triede A2 odštartovalo počas sezóny 12 posádok. Uradujúci šampióni Šimkovci neštartovali a tak mali šancu na titul ďalšie posádky. Na zimnej Levoči aj napriek poškodenému vozidlu po tomto skoku vyhral Noro Šarišský s Petrom Levockým. Druhé miesto patrilo Halovi Skôbkovou. A tretím miestom odštartoval sezónu Peter Blaške. Na Úhornej dominoval Braniša Zamrichom. Druhé miesto patrilo Turanským. Body za tretie miesto si pripísal Šarišský a upevnil si priebežné vedenie. V Kopšivnici vyhral Škopinský pred Šarišským a Halom. V Levoči zažila hrozivé chvíle posádka Mikovič Kostelník na Citroene C2, keď im v poslednej rýchlostke začalo ich auto horieť. Našťastie sa to obišlo bez zranení. Víťazstvo z Kopšivnic v Levoči zopakoval Škopinský. Podmienky sedeli aj Turanským, ktorí dokončili ako druhý najrýchlejší. Šarišský obsadil pódium aj v Levoči, teraz mu patrila tretia priečka.
V súčte bodov si tretie miesto v triede vyjazdili Milan Škopinský s Jarom Benčekom na Honde Civic. Na ďalšej Honde Civic získali druhé miesto Rado Halo s Ivetou Kôpkovou. A premiérovými víťazmi v triede A2 sa stali Norbert Šarišský s Petrom Levockým na Citroene C2 VTS. Som veľmi rád za to, že sa nám podarilo napriek tomu skratenému termínu na toto obdobie získať tento titul. Pokiaľ nám korona dovolí a zdravie a všetky veci súvisiace, chceli by sme samozrejme celý ročník MRC, ktorý dúfam, že bude minimálne aspoň v takomto počte a lepšom, ako nám dovolil tento rok. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí nám pomáhali, v prvom rade môjmu navigátorovi Peťovi Levockému, bez ktorého by sme toto mesto neurčite nedali, a samozrejme všetkým sponzorom, rodine, kamarátom a každému, kto prispel akúkoľvek mierou a podporoval nás v celej tejto našej sezóne, a ešte raz aj organizátorom, ktorí pre nás toto pripravili. Veľká, veľká vďaka. Ďakujem. V triede A3 sme počas sezóny mohli sledovať 11 súťažných posádok. Zimné preteky v Levoči najlepšie vyšli Ďurejovi so Slamčíkom. Domáci Polovka sa po penalizácii musel uspokojiť s druhým miestom. Pikulovci začali sezónu tretím miestom. Úhorná im sadla a dokázali zvíťaziť. Ďurej sa tentokrát musel uspokojiť s druhým miestom. Polovka s Turčaním brali body za tretie miesto. Ďurejovi v Kopšivnici vypovedala službu technika. Polovka bol diskvalifikovaný a Pikulovci mali technické problémy. Po kvalitnom výkone si plný bodový zisk pripísal Mokran s Kováčom. Trať na poligóne sedela aj Rišovi Baranovi, ktorý si odnesol poháre za druhé miesto. Tretím miestom zaknihoval svoj najlepší výsledok v MRC Ľuboš Búš. Letná Levoča najlepšie sadla Polovkovi s Turčaním. Pikulovci potvrdili silnú formu a pripísali si druhé miesto. Len o necelú sekundu zdolali Mokrana, ktorému patrila tretia priečka. V konečnom hodnotení so ziskom 48 bodov obsadili tretie miesto Ladislav Mokran s Juliusom Kováčom na Renaulte Clio. Druhé so ziskom 52 bodov vyjazdili Tomáš Polovka s Danielom Turčaným. A majstrami v triede A3 sa stali Marekovia Pikulovci na Seate Ibiza. Otcovi so synom sa podarilo prerušiť trojročnú šnúru neporaziteľnosti Tomáša Polovku. A tak sezóna prebiehala celkom dobre, čo sa týka nás, až na nejaký pretek, ktorý bol v Kopšivnici, ktorý nám celkom tak nevyšiel, ako sme chceli. To auto na Kopšivnici nefungovalo vôbec. Prvá, druhá rýchloska, v podstate nič. Potom sa niečo skúsilo preladiť. Bolo to oveľa lepšie, ale nebolo to to, čo sme od toho auta vtedy tam očakávali. Ja tak môžem poďakovať známym, čo sa pohybujú okolo mňa. Sú to chalani, ktorí chodia s nami spolu po pretekoch. Pomáhame si v podstate medzi sebou, a chalanovi, ktorý sa nám stará, čo sa týka elektroniku, čipovanie aut. Všetci ho poznajú pod menom Ucho. Možno by som chcel poďakovať všetkým vám, a to sa o to vlastne všetko staráte, čo sa týka pretekov, zabezpečenia. Ja viem, že je to dosť veľmi náročné. Nejaké akcie som organizoval takisto aj ja. A viem, koľko to obnáša času a aj peňazí. A štvorkách sa vystriedalo počas sezóny 13 posádok. Skvelý vstup do sezóny mali Benček s Plichtom. Tí dominovali ako na zimnej Levoči, tak aj na úhornej. V Levoči s nimi súperil Pazderák, ktorého spomalila technická porucha v závere súťaže a pripísal si druhé miesto.
Kysucký na požičanej Evo 9 nestačil na najrýchlejšiu dvojicu a odnesol si body za tretiu priečku. Na Úhornej za víťazom Benčekom dojazdil Bartoš s Kubíkovou a tretím miestom sa blisol Tomáš Minarovič. V Kopšivnici Benčeka zastavila technická porucha a víťazstvo si uchmatol Kysucký. Mutňanský so Špankom sa vyvarovali väčším chybám a pripísali si druhé miesto. Tretie patrilo Vlhovi s Kalinom. Na Letnej Levoči vyhral Kysucký pred Benčekom a tretím Bartošom. V celkovom hodnotení to znamená tretie miesto so ziskom 40 bodov pre Dávida Bartoša so Zdenkou Kubíkovou na Mitsubishi Lancer Evo 4. 56 bodov a druhé miesto patrilo Marošovi Kysuckému, ktorého počas sezóny navigovala Timea Vojtková a Peter Krišanda. 61 bodov, dve víťazstva a jedno druhé miesto stačilo Dominikovi Benčekovi s Radovanom Plichtom na majstrovský titul v triede A4. Ten získali s vozidlom Mitsubishi Lancer Evo 9. Tak sezóna sa mi páčila, preteky boli pekné, čo môžem povedať na to, že to sú amatérske preteky, tak boli veľmi pekné. A zhodnotiť, no sezóna bola krátka pre nás určite, keďže sme nič väčšie neišli okrem MRC. A zhodnotím to tak, že pozitívne. Dá sa povedať, že všetky preteky sme vyhrali, čo sa týka MRC. Až na jeden, čo sme nedošli, a ten Levoči za ten retarder, čo sa také, no. To bolo, ale dobre. Takže sme spokojní, jak dopadlo sezóna. A dúfajme, že na druhý rok bude ešte lepšie, no a chceli by sme sa zúčastniť aj na druhý rok. Tak chcel by som poďakovať SKDR, že nám pomohli ísť, a samozrejme chcel by som pomôcť Vladovi Chovanovi, ktorý nám pomohli z druhú polovicu sezóny, za ktorého sme išli potom, takže chcel by som hlavne im poďakovať, že nám umožnili ísť. Bez nich by sme asi nešli, no. V Z5-kách sa predstavila trojica súťažných posádok. Na Zimnej Levoči a Úhornej štartovali iba Siládi s Maruščákom a aj napriek technickým problémom si vytvorili veľký náskok pred konkurenciou. V Kopšivnici štartoval aj Miro Krajčovič s Marianom Hanušom na tisícke a zvíťazili. Druhé miesto patrilo Siládimu s Maruščákom. Smolu v závere súťaže mali Slavkovský so Sabakom, keď im technická porucha vystavila stopku z dobre rozbehnutej súťaže. V Levoči si ale napravili chuť a zvíťazili. Druhé miesto bral Krajčovič. Poháre za tretie miesto si odnesol Siládi. V konečnom hodnotení so ziskom 20 bodov patrilo tretie miesto Liborovi Slavkovskému s Ivanom Sabakom na Škode 130 MTX. Druhé získali so ziskom 37 bodov Miroslav Krajčovič s Marianom Hanušom na Škode 1000 MB. A jednoznačnými víťazmi so ziskom 75 bodov sa stali Michal Siládi s Patrikom Maruščákom na Škode 130 LR. Čo sa týka sezóny 2020, hodnotím to veľmi pozitívne. Klobúk dole pred organizátormi, Ferkom Debnárom a podobne, ktorí to držali aj túto sezónu, aj napriek tomu, že sú obmedzenia a podobne. Pre nás táto sezóna bola takým aj veľkým ponaučením. Získali sme určite veľa nových skúseností. Som rád, že to dopadlo takto a že sme mohli odjazdiť aspoň toľko pretekov, koľko v podstate sa odjazdilo. Chceli by sme sa pustiť do stavby novej prevodovky aj motora. Budeme bojovať s tým, čo nám prinesie sezóna 2021. Ďakujem všetkým organizátorom, každému jednému človeku, stále tu je niekto, kto toto robí, lebo však vieme, že je okolo toho strašne veľa roboty. Chcem sa poďakovať všetkým súperom, jazdcom a chcem im zapriať všetko dobré, veľa motoristických úspechov. Aj keď viem, že boli nejaké roztržky tento rok, výmeny názorov a podobne, tak dúfam, že sa to nejako uhladí a budeme jedna rodina veľká.
Z6-kách sa ukázalo 7 súťažných posádok. Peťo Ďurkovič na zimnej levoči vyhral. Krajčovič s Lieskovcom sa po titule v Z5-kách prišli popasovať so silnejšou konkurenciou. Zo zimnej rally si odnesli druhé miesto. Domáci Valas si pripísal body za tretiu priečku. Na Úhornej sa ukázal v plnej paráde domáci Junger a vyjazdil si víťazstvo. Piatka si pri premiére s Ladou VFTS odniesol z náročných pretekov druhé miesto s minimálnou stratou na víťaza. Jurečkovi patrilo tretie miesto a Ďurkovič odstúpil po technických problémoch. Trať v Kopšivnici najlepšie sadla Jurečkovi. Napätý mu dýchal Piatka, ktorého z boja o víťazstvo vyradil zhasnutý motor po hodinách v úplnom závere. Druhé miesto prebral rýchlo jazdiaci Krajčovič a na tretie sa predriftoval Peťo Ďurkovič. Trať letnej levoče najlepšie sadla Jurečkovi. Ďurkovič si vyjazdil druhé miesto a upevnil si svoje postavenie v šampionáte. Tretím miestom uzavrel debutovú sezónu s Ladou Igor Piatka. A ako tieto výsledky prehovorili do bodového hodnotenia? Tretie miesto so ziskom 42 bodov získali Desider Krajčovič a Vladimír Lieskovec na Škode 1000 MB a 130 LR. 50 bodov stačilo na druhé miesto Petrovi Ďurkovičovi, ktorého počas sezóny v Lade VFTS navigovali Emil Kamenský a Zuzana Turňová. Tretí titul v rade si zabezpečil Martin Jurečka, ktorého v BMW E30 M3 navigovali Martin Bergel a Matej Beďko. Tak sezóna 2020 prebehla zo začiatku celkom dobre. Potom nás prerušila vlastne korona. Mali sme síce za sebou dva preteky, osobne len jeden. Jeden sa vynechal vo zimu levoču. To krásne ste podradil. Pretek veľmi pekný. Veľmi zaujímavý. Myslím si, že takýchto pretekov by mal byť viacej v sezóne. Ale možno veľmi zaujímavé a náročné. Ďalší pretek bol Kopšivnica. Ten pretek som organizoval, takže viac menej sme všetko smerovali na prípravu preteku. Potom bola Levoča. Tá bola tiež veľmi pekná, len škoda, že bola veľmi krátka, už predsa len zvyknutý na dlhšie trate. Chcel by som sa podriknúť aj hlavným zážitkom, ktorá trpí pri tom koníčku, aj tu tento rok bol troška menej náročný. Takisto by som chcel podriknúť spolujazcovi, ktorý je stále vstupujúcim v aute. No a takisto všetkým partnerom a takisto ale nechcem zabudnúť na Silo Mikula Štyka, ktorý nám pomáha. Jeden z najkvalitnejších pretekov sezóny, čo sa týka možnosti, aké tam máme, to sa aj mu poďakovať, že nám takto pomáha. Na záver našej relácie sa pozrime na desiatku najlepších posádok v absolútnom poradí MRC. Desiatku najlepších uzatvárajú polovka s Turčanom na Seate Ibiza. Delené u 8. miesto s rovnakým bodovým ziskom patrí Naďovcom na Subaru Impreza a Pazderákovi s Klapákom na Evo 6. Aj 6. miesto si podelili dve posádky. Po 42 bodov mali Jurečka s Beďkom na BMW a Pikulovci na Seate Ibiza. Najlepšia dvojkolka na 5. mieste patrila Mokranovi s Kováčom. 4. miesto vybojovali Mutňanský so Špankom na Evo 10. Podrobnejšie sa pozrime na najrýchlejšiu trojicu v MRC. Dávid Bartoš začal na snehu 4. miestom, na Úhornej bol dokonca 2. 16. miesto po technických problémoch v Kopšivnici napravil v Levoči. Tam už auto fungovalo a v cieli z toho bolo rovnako ako aj v koncovom hodnotení MRC, 3. miesto so ziskom 70 bodov. No, sezóna prebiehala tak, v podstate my sme tam išli s tým, že nejak sa dostať do nejakého tempa. Hlavne je skúsiť to auto, vyskúšať tú komunikáciu s novým spolujazdcom a v podstate fakt, že dlhší čas som nesedel v aute, takže trebalo sa trošku nejak dostať do toho, jak vravím.
No a čo sa týka tých výsledkov, no celkom fakt, že ma to prekvapilo niekedy, že celkom dobre to bolo. No, tak tie plány sú také, že jazdi čo najviac v rámci MRC, v rámci toho Motorsport Rally Cupu. Maroš Kysucký začal na požičanej Evo 10 tretím miestom. Na Úhornej neštartoval a v Kopšivnici ako aj v Levoči s overenou Evo 4 dokázal zvíťaziť. 81 bodov mu vynieslo druhé miesto v absolútnom poradí MRC. Som rád všetkým usporiadateľom, organizátorom, že vôbec niečo zorganizovali a niečo sa išlo, aj keď v takej skrátenej verzii. Fakt môžeme byť radi aspoň za to. No, skončili sme druhý absolútne, čo je dobré. Bolo tých pretekov málo, ešte by sme boli zabojovať možno viac, ale ďakujeme aj za to. Ďakujem ešte raz všetkým organizátorom L-Racingu, že sme ich mohli reprezentovať. Spolu ja som samozrejme, alebo všetkým ľuďom, ktorí pri mne stáli celú sezónu, ktorí ma podržali a ktorí mi vlastne umožnili, aby sme mohli štartovať na týchto pretekoch. Takže ďakujem všetkým. Benček v Levoči a na Úhornej vyhral, v Kopšivnici odstúpil a letnú Levoču po penalizácii dokončil ako druhý najrýchlejší. V konečnom súčte 85 bodov stačilo Dominikovi Benčekovi a Radovanovi Plichtovi na zisk absolútnych majstrov šampionátu Motorsport Rally Cup v sezóne 2020. No tak bolo to tesné ku koncu, lebo sme vďaka tomu, že sme nedošli v Česku, lebo keď sme tam došli, tak by sme mali veľký náskok, hej, no. Lebo tam sme aj mali náskok, tuším, minútu na druhého v MRC, takže tam by to bolo víťazstvo, no len škoda, no, nedošli sme. Sezóna 2020 je za nami. Aj napriek všetkým okolnostiam sa nám podarilo odjazdiť 4 preteky a vyhlásiť majstrov v jednotlivých triedách. Verme, že v roku 2021 sa už svet bude pomaly vracať do normálu a my sa budeme môcť stretnúť v lesoch pri rýchlostných skúškach. Nezabudnite nám potvrdiť odber na našom YouTube či sledovať na Instagrame alebo Facebooku MRC Media. Aj touto cestou sa chceme poďakovať vám, našim divákom, že ste nás sledovali a rovnako aj našim kolegom a partnerom za pomoc a prácu pri výrobe obsahu s pretekov MRC. Ďakujeme vám, vidíme sa a počujeme aj v sezóne 2021. Na záver nášho sumáru si vychutnajte zo strich tých najlepších momentov sezóny MRC 2020. Túto reláciu podporili